Len také poznámkové video, Prišiel, prišla motorečka, Ej, veteránik, že proste motor cinka a pri decelerácii, že z toho idú nejaké zvuky a že proste sa nedá na tom ísť plynule 50, že to cuká, no tak dobre, začneme tým ísť na tomto plynule 50, na 5 ani na 4 sa nedá. Jednoducho smola. To není motorka, proste kladivo, jednobuch. To keď netočí aspoň 2,5, tak proste to je týranie motora pod nejaký 2500 obrátok. Takže 50 v meste kvôli plynulosti chodu motora, jednoducho nejaká troječka a, a veľmi, veľmi light, veľmi jemný plyn, jednoducho čo už. Motorka troška Stava na iným účelom. No a že cinka, kde si dám listové mierky. Máme to, máme to v hornej úvrati, Hej. o čom nám sviečí za prvé piestik. Hej. tak. Piestik máme v hornej úvrati. Aj túto sklíčku máme, značku risku v hornej úvrate. Hej. Takže, no, a prvá vec už len nie, že by sme mali v rukách nejaké mikrometre alebo čo, ale od pocitu jednoducho na sacích ventíloch veľké vôle a na výfukových skoro nič. Majiteľ, že tie vôle ventílov bol tak, aby som ešte povedal, motorček sme tu mali minulý rok, tak nejak pred rokom, majiteľ si ho osádzal do rámu. Majiteľ si ho do rámu a teraz, že proste sa mu to niečo nejak nelúbi, že nejaký tisíc kilometrov alebo koľko spravil, že už má aj výmenu oleja a aj že šteloval vôle ventilov. No, tak sa pozrieme na to. Zistujeme zatiaľ stav, nikoho neobvinujem, nič, uvidíme kam sa dostaneme neskôr. Máme desinu mierku, Uvidíme, kam sa dostaneme neskôr. Budeme dávať dole aj výko ventilov, ale desinu mierku. Nech sa snažím, jak sa snažím, proste ju medzi klobúčik ventilu a teda medzi klobúčik a koniec ventilu nedokážem dostať desinu podľa manuély, mi tam prosím ťa, tu 25, podľa manuély majú mať všetky 4 ventile vôľu 15. Od to tam dám obrazovku. Malo by to byť zrovna na tej strane. Majú mať všetky ventile vôľu 15, malý moment. Zaustriš? Pravda, úplne krásne človeče, 12 násobné zväčšenie. <laughs> Takže vôľa 15, 15. 15. Tak, ding. No. A teraz si zoberieme, lebo už sme nejaké to meranie robili. Máme 25 listovú mierku a no sa to stiažšie na ten tu sú pozerám že no že tu je taká tu je taká natesnejšie ale máme ju ale máme ju Máme ju tam. No. Je tam. 25. No a šupňu z druhej strany na tento ventilček. Je tam tam. A no, je tam. Áno, tu už ju krásne vidno. Za jak tu beha. No to znamená, že neviem, je tu ešte samozrejme možnosť, ideme dávať dole výko, je tu možnosť, že povedzme nejaký, z nejakého dôvodu alebo niečo, že sa deje a, s rolničkami. Dobre, čo je teda bohová sranda, že kde budeme zháňať, neviem ako je to s dostupnosťou, ale jednoducho momentálne tak, ako je to teraz. Na výfuku máme menej ako 10 a na sani máme 25 a trošku viac, proste 25 kamierka v leze. Takže... No. čiže o desatinu, veselo o desatinu viac než má byť. Dobre, ideme dávať dole e, výko. Ideme dávať dole výko a uvidíme, čo tam nájdeme. Lebo ešte by mohlo byť, povedzme, teoreticky, že rolničky sú vnútri nejaké vymleté a podľa toho, ako je natočená rolnička, že by e, dochádzalo k nejakej zmene vôly na ventiloch. No, idem si otvoriť manuelu a pozrieme sa. Pozrieme sa, výfuky rúraši. Za jazdy bolo veľmi ťažko rozoznať a počuť motor. No, idem sa pozrieť, že či takéto niečo ešte vôbec dodávajú. Takže pauza, kým si to nalistujem. Dobre, takže máme to otvorené. No, dekompresor je tu taký ako na xr alebo Vorka mala taký dekompresor. Jednoducho viem si predstaviť, že v určitých prípadoch teda majiteľ tvrdil pri decelerácii, že môže dochádzať proste k nejakému. Tu sme to zapostrehli raz, keď sme na, na mieste vytočili, pustili plyn, tak tam bolo také nejaké zaštrkotanie. Ale toto už z princípu konštrukcie nemôže byť nejak natesno, lebo keď je to natesno, tak to jednoducho nefunguje. No ale pozrieme si váhadielka, že či náhodou, ale na váhadielkach som našiel, poznám si svoju robotu, takže váhadielka a rolničky na váhadlách sme menili. Poznám si svoje roztláčanie. E, takže váhadielka a rolničky sú nové, ale toto tu je tiež niečo, niečo nové, takže je to čerstvá, čerstvá stopa. Čerstvá stopa. Tak uh, podľa všetkého ten kontakt kontakt s dekompresorom tam zrejme nejaký taký že letmý bol tak toto by mohlo byť nejaký zdroj zvuku no blbé je že aby sme to vedeli nejak skontrolovať tieto vymedzenia tak ďalej, tak by sme potrebovali mať tú vočku vo výku, čo by znamenalo ju vyberať stade to. No, ale proste spravíme to tak, že tú vačku ej, z polohy povedzme takejto presunieme mierne mierne bokom, aj keď nepresunieme nepresunieme, lebo hm, do tohto štrkoce. Tu ten dekompresný mechanizmus. Tam je nejaká jamka. Aha, vyzerá to tak. Vyzerá to tak, že tá nábežná hrana je nejaká posunutá na tom teliesku a dovoluje, a dovoluje štrkotať váhadielku sem do tohto vedla. Keď sa pozriem z druhej strany, aby človek bol za troch pátračov, No, vidím to tak. Dobre, budeme dávať tu. Budeme to dávať von. A je tam evidentne na tom dekompresore miesto, tu, tam, ktoré sa mi nie veľmi, nie veľmi pozdáva. Hm? Takže nič. Dúfal som, že to len otvoríme, zavreme a dovido po s Pánom Bohom, ale nie, keď tu vidím tú hranu proste vyloženie je tam nejaká taká jamka tak nejak si ju neviem vybaviť nejak si ju neviem vybaviť že by tam na tom telese dekompresoru mala tá nábežná hrana byť takáto dobre takže budeme dávať aj vačku von takže máme pokračovanie mali sme medzi tým obedík a, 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 a. Cez obedik som si nejaké vecičky pozrel a naštudoval človek. Nikdy není dostatočne chytrý a nikdy nevie všetko. Nikto nevie všetko, len hlupák vie všetko. A má na všetko odpoveď. No a tu keď si pozrieme hneď taký jeden detailik, čo sa mi teda na tej vačke nelúbilo. 660 tam, kde smeruje šipka. Má takýto dekompresorový zázrak a 625 a 640 tam má takú priehlbeň. Akože za akým účelom, Pff, nepýtajte sa ma, neviem. Prečo sa tá konštruktér rozhodol? A to znamená, že nejaká výmena tohto zázraku samotného nehrozí, pretože oni ho ani samotný nejak nechcú dodávať len súčasť vačky. Takže no, v svetle týchto nových poznatkov a vedomostí spravíme tu troška nejaké presuny nejaké presuny podložiek spravíme nejaké presuny podložiek naložíme to naložíme to pekne nazad Hej. takže toto čo som si myslel že je nejaká vada tak je normálne konštrukčný detailík hm. no dobre povedzme je možné, že pri decelerácii, keď sa, čo sa gazda stiažoval, že vtedy sa ozýva nejaký šramot, je možné, že toto závažičko proste predbieha a dostáva sa do nejakej takej polohy, kedy sa snaží akože odľahčovať ten motor nechcene. Môže to jednoducho vyplývať z princípu tohto, tohto zázraku. Kto sleduje pravidelne, tak mali sme tu čo to bola nejaká XR, kde ten dekompresor tiež do váhadla zaberal v mieste, kedy nemal. A bolo to... A, a, ale... ale no. Hey, takže niekedy, niekedy je to také. Dobre, takže... zjednodušenie, uh, kolega už pucuje e, výko ventilov, ideme to poskladať pekne naspäť. Máme prekontrolované, rolničky sú tam nové, to myslím, že majiteľa ukludní, aj keď... No, dobre, nevadí, myslím, že tú informáciu mal už predtým, ale možno som sa zabudol zmieniť, alebo... Neviem, no, dobre, vedľajšie rovničky sú nové, takže tam zrádca nie je, tvar tohto zázraku je, ako má byť. Výfukové vahadielko presunieme bylku na bok, aby sme teda sa dostali z nejakého toho kontaktu, ktorý sa tam ukazuje. Nastavíme vôle ventilov 15-15, čiže nie menej ako 10 a viac ako 25. A fakticky vidím to tak, že máme čo 3 čtvrte na 1. Takže zajtra majú sviatok aj v cizine. Skáde teda táto motorečka je, tak myslím, že majiteľ si bude môcť po ňu, po ňu tak nejak prísť. Nebudeme tu robiť zase veda, výskum, vývoj. Čo sme na karburátore na karburátore, keď to minulý rok od nás odišlo základné nastavenie, ale jednoducho tu máme, už som to povravel viackrát opakujem znova, tam je schovaná skrutka bohatosti zmesi voľnobehu a tú skrutku ja ju tam veľmi rád dávam štelovaciu, aby bola prístupná kolega zase z lehoty pod stačníkom ju vyhazuje tú štelovaciu a dáva tam takúto na šroubovák, že aby sa v tom ľudia nevrtali, ale v každom manuále je napísané, že jednoducho podľa teploty, okolia a tak ďalej sa má s tou skrutkou manipulovať. Proste je to normálne, je to normálne že s tou skrutkou, ktorá je tam schovaná v tom tuneli, sa šachuje iné nastavenie na zimu, iné nastavenie na teplo, alebo teda povedzme iné nastavenie pri 20 stupňoch, iné nastavenie pri 35. To je proste normálna záležitosť. Dobre. Neviem, máš k tomu ešte niečo? Nie. Nič. Nič. Zalepíme, došijeme, dostrikujeme a a no a som zvedavý, som celkom zvedavý na komentáre, hlavne ľudí, ktorí si pozrú tak štvrťku videa, lebo to sa veľmi často stáva, že si niekto pozrie štvrťku videa a potom hodí komentár k niečomu, čo je povedzme niekde v druhej polovičke videa. Takže kto došiel až sem, tak napíšte v komentári, videl som celé video a hoďte komentár, aby sme odlíšili tak troška. A ešte, no a ešte by som mal upozorniť, keď pozeráte video, tak si zapnite zvuk, lebo už aj to sa mi stalo, že jednoducho ľudia nemali evidentne zapnutý zvuk a len podľa obrázkov niečo komentovali a ja neviem, to by som musel... Spraviť titulky ku každému videu ako v televízore, že, že pozor obsahuje blikajúce zábery a, a môže poškodiť zrak a môže ľuďom utlocitným spôsobiť nevoľnosť a, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale to do mňa nečakajte. Teraz som to spomenul. A tým je to pre mňa a tým je to pre mňa uzavreté. Čo? Koľko jazyčné titulky? No. Áno, <laughs> áno, koľko jazyčné titulky. No počkaj, že ale to není sranda. No? Posledne som si písal s chlapom, tak neviem tu teraz rozlišiť, či je z Chorvátska alebo... No, z Chorvátska, hej. Písal som si s chlapom z Chorvátska a ten mi tak pekne písal, že no síce si tam ukazoval veci, ale keď ja ti nerozumiem, tak bohužiaľ smola. No, ale nejak sme sa dohodli. <laughs> to len tak, taká pikoška, pikoška na záver. No, len taký rýchly oznam pre majiteľa tohto strojčeka. Chcel som rýchly oznam, dobre, hýbaj mi zmačknúť spojku. Mali sme, mali sme otvorené, dlhšie video je k dispozícii, teda keď ho nahrám, tak bude k dispozícii na YouTube. Kukuž dovnútra do čriev. Zrýchlený odkaz, Štelovanie vôle ventilov treba nechať niekomu skúsenejšiemu do budúcna, bez urážky, ale jednoducho treba si pozrieť to video na YouTube a fakticky... fakticky, že máme zajtra nejaký ten vraj sviatoček. A jak som tak pozeral, aj bratia Češi majú sviatoček. Ale my zajtra robíme. Tak by som odporučil majiteľovi tejto motorečky naplánovať si na zajtra cestu sem. Hej, o, spomenul som tie ventily, tak e, povedzme, nastavili sme ventily tak, ako nastavené majú byť. A prvý ohlas motora bol ten, že som musel e, voľnobežnú skrutku, teda na skrutke voľnobehu som stiahoval dve otáčky, dve otáčky dole, pretože nejak ten voľnobeh nám výrazne, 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 výrazne nastúpal. Hej, a stačilo proste prakticky jediný rozdiel je na vôli ventilov. Jak som už povedal, dlhšie video na YouTube. Keď ho tam nahrám, tak k tomuto videu dám do popisu odkaz. Hej. asi až večer, alebo kedy to neviem. Dobre, a ešte raz podotýkam, komu sa to hodí. Tak zajtra robíme a v piatok nerobíme. Hej. Takže ešte raz upozorňujem, Zajtra 1. mája sme v robote, normálne od 9. do 4. 3. mája máme šábes, 4. 5. je sobota, nedela. 6. mája máme zase voľno a 8. mája sme zase v robote. takže komu sa to hodí, nech sa páči využiť sviatky. My sme si ich prehodili na pondelok a piatok, teda na piatok a pondelok, tento najbližší. A budeme mať proste dva Štvordňové pracovné týždne a jeden štvordňový víkend medzi tým. Takže ešte raz spomeniem, video budem nahrávať z pohľadu dovnútra toho motora na YouTube. -ko.